Takže čaute všetci, moje meno je Soňa Kolcunová, za kamerou stojí Jakub Čontoš. Nachádzame sa v športovej hale v Prešove, kde sa koná 36. ročník Tatranského pohára. A ja už tu pri sebe mám takú trošku známejšiu pretekárku, takže Julka Melišová. Julka, ahoj. Ahojte. Julka, mám taký pocit, že ty tu dneska nesúťažíš. Ja dnes nesúťažím, ja som tu prvý rok konečne ako divák a ako podpora mojim kamarátom. To je super. Ale predpokladám, že túto sezónu súťažiť budeš, všakže. Ešte plánujem teda súťaže nejaké zahraničné, takže sa veľmi teším. Ešte ma čaká asi mesiac prípravy teraz. Ako vyzerala tvoja príprava? Menila si niečo v porovnaní s predchádzajúcimi? Táto príprava bola úplne iná. Ako doteraz vlastne začala som kvalitnú objemovú prípravu, ktorú sme sa snažili spraviť teda na kvalitnej strave a nalepiť tam čo najviac hmoty. A potom som začala dietovať a nejak sa to pekne tváruje, dúfam teda. Takže dúfam, že z toho vyjde kvalitná a reprezentujúca forma. Vidím, že vyzeráš skvele, takže ako si sa cítila v objeme? V objeme bolo to pre mňa trošku nezvyk, lebo nabrala som dosť veľa kil oproti tomu, na čo som zvyknutá inokedy v off-season. Ale aj to okolie ako reagovalo, ja som bola naozaj fakt, že veľká a ja si myslím, že aj teraz už keď som zhodila teda prvých 7 kg, že stále vyzerám pomerne dosť objemnejšie oproti tomu, ako som vyzerala vlastne minulý rok, keď som naposledy súťažila. Ale tie tvary, ktoré sú, tak sa mi veľmi páčia a je to presne to, čo sme chceli. Takže už uvidíme potom na stage, že či sme išli správne smerom alebo nie. Takže si myslíš, že objemovka padla na úrodnú pôdu? Určite áno a ja si myslím, že je to dôležitá súťaž celej prípravy, súčasť teda celej prípravy a je to proste obdobie, ktoré je potrebné u každej jednej pretekárky. A už potom samozrejme, že keď už sa tá objemovka spraví kvalitná, tak potom to nie je úplne potrebné tlačiť do neviem akých extrémov, ale je to dôležité. Dobre, Julka, takže ja ti ďakujem za rozhovor a nech sa ti teda darí. Ďakujem veľmi pekne. Takže máme tu aj Nikolu Hincovú. Nikola, ahoj. Ahoj. Takže vyzerá, že dneska asi nesúťažíš, je to tak? Presne tak. A čo je tu teda dneska tvojou úlohou? Mojou úlohou je byť podpora pre priateľa. A natierač. V ktorej kategórii súťaží priateľ? Nad 85. Tak mu budeme držať prsty, ale poďme teraz trošku k tebe, takže pripravuješ sa na jesenné súťaže? Nie, jeseň vynechávam a zrejme sa postavím na pódium až na jar. Obsadila si druhé miesto na Diamond Cupe v Žiline. Aký to bol pocit? Neuveriteľný. Bola som veľmi, veľmi šťastná a aj som z toho. Mám krásnu medailu, takže dúfam, že v tom budem nejako pokračovať. Takže po takomto úspechu dlhšia objemovka a potom znova pódium? Áno, objemovku nejak ako neriešim, skôr zhadzujem svaly ako objem a hej, no, až na jar. Aké súťaže plánuješ na jar? Majstrovstvá Slovenska zrejme a Diamond Cup, ak by bol. A rada by som sa konečne na Európu nominovala, ale to je vo hviezdach. Zmenila si niečo, respektíve meníš niečo v príprave na tú jarnú sezónu? Máš nejaké partie, na ktorých chceš viacej pracovať? Chcem popracovať na chrbáte a ostatné by som chcela zmenšiť. Dobre, Nikola, ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor a tešíme sa na teba v jari. Ďakujem. Ahoj, tak sa nám predstav. Ahoj, volám sa Roman Vavrečan a venujem sa súťažnej kulturistike už asi 6-7 rok. V akej kategórii súťažíš? Momentálne súťažím v kategórii do 95 kg pri mužoch. Predpokladám, že dnes nesúťažíš. Nie, vôbec nie. Súťažil som na jarách, chcem spraviť nejaký progres, zaznamenať nejaké zlepšenie, tak najbližšie prichádza do úvahy jar. Takže ako teraz vyzerá tvoja príprava, respektíve čo sa teraz deje v ohľade kulturistiky v tvojom živote? Tak príprava, nenazval by som to prípravou, cvičím si úplne takým rekreačným spôsobom, ale akože tá základná štruktúra toho jedálnička je tam, kde má byť, ale k tomu jem oveľa viac kalórií, takže si to nestrážim a netrenujem na 100%, ten tréning je taký voľnejší, ale tak niekedy to robím zámerne, aby si telo oddychlo.
ale prípravu sa to určite nazvať nedá, ale chcel by som čoskoro začať ako takú prípravu, samozrejme v kalorickom prebytku, aby som už niekedy v januári bol v ako takej forme, alebo aspoň v lepšej štartovacej pozícii do prípravy. Aké máš teda plány, možno aj v osobnom, ale aj v súťažnom živote na toto ďalšie obdobie? Tak aktuálne sa chystá taká vec, dostal som možnosť vyskúšať si život v Spojených štátoch, konkrétne v Kalifornii. Oslovili ma nejakí ľudia z zahraničia, ktorí uvideli vo mne potenciál. Uhradili mi všetky náklady, takže naozaj to bude len o tom vyskúšať si život. A uvidíme. Ešte som tam nikdy nebol, chcem tam spoznať ľudí, chcem zistiť iný systém, spoznať inú kultúru. Chcem si zacvičiť v meke kulturistiky a uvidíme, čo mi to prinesie. Samozrejme sa vrátiť mi ide iba na 3 mesiace na turistické víza, takže uvidíme. Tešíš sa na toto cvičenie v takej metropole kulturistiky? Určite áno, tak myslím si, že to je, ak nie cieľom, tak snom každého kulturistu zacvičiť si tam. A ja som veľmi ďačný za takúto možnosť a neváham ju využiť. Čo očakávaš od tejto prípravy v Amerike, respektíve od takéhoto cvičenia? Tak hlavne nové skúsenosti, ako v kutiku duše, dúfam, že získam nejaký know-how, ale absolútne neviem, s akými ľuďmi sa budem stretávať. Teda približne viem, ale vôbec neviem, ako to tam bude fungovať, lebo nemám žiadne zmluvy, nemám nič isté, v podstate mám zaplatené nejaké náklady na transport, na živobytie, takže ten zvyšok bude zostávať na mne, uvidíme. Pokúsim sa túto šancu využiť čo najviac. Tak ja si myslím, že celý zlab s tým ti bude držať prsty, aby si nabral čo najviac skúsenosti a budeme sa na teba tešiť na jar. Vedľa mňa už stojí taká trošku známejšia tvár, určite aj vám, Andrea Neumannová. Aďa, ahoj. Ahojte. Tak dneska predpokladám, že ty nesúťažíš, takže nie? Nie, dneska nie. Dneska som v pozícii trénerky. Si hrdá trénerka? Strašne hrdá, keďže ste mohli vidieť moje dve diela, tak si ich idem oťukať na prvú súťaž v ich živote. Táto vyššia slečna Natálka je mamička, pred 9 mesiacmi rodila a urobila brutálny pokrok. A nižšia blondínka Saška, ona zase začala pred 2 rokmi s väčšou váhou a krásne schudla, takže som úplne nadšená. Dobrá, deť, a čo s tebou? Uvidíme ťa teraz v jeseni na pódiach? Určite nie. Teraz na jeseň už vôbec nie. A čo plánuješ potom na jar? Ešte uvidím. Ako teraz momentálne vyzerá tvoj tréning alebo strava? Po jarnej sezóne, ktorá bola hrozne dlhá, som sa chystala na jesenu, ale tá mi nevyšla, pretože som mala zdravotné problémy dosť závažné. Z toho, že som odvodňovala dosť dlho, proste telo už vypovedalo službu a som si povedala, že to mi nestojí za to, aby som prišla o to málo zdravia, čo mám. Takže som si povedala, že až sa na to budem cítiť, tak znovu dala som 2 týždne pauzy úplnej a teraz cvičím len, jak ma to baví, takže dávame kardio 45 minút, lebo ma to baví, nie lebo musím, ale baví ma to. Robím väčšinou prepalovacie cvičenia, aj keď proste ten zadok je stále väčší, ramena, žilky stále väčšie a ja už nedávam veľké váhy, absolútne, proste moje telo už ide do objemov stále. Tak sa snažím len tak lajtovo pre svoj dobrý pocit a hlavne teraz ma napĺňa toto, že pripravujem kočky. Máš nejaké partie, na ktorých chceš pracovať počas tejto dlhšej pauzy? Ja potom mám strašne úzky pás, ja mám také spriamovače, hrozne veľké, že proste aj keď sa tam do bočnej pózy, to vyzerá, že som hroch fakt veľké, akože môžem mať ja úzky ten bok, ale proste tie spriamovače to ešte zväčšujú. Takže toto by som nejako chcela nejak, ja neviem, prepáliť, ak sa to dá, znižím bielkoviny, zvýšim kardio, zvýšim počet opakovaní, znižím váhy. Ramená sú vyformované, chrbát, možno hĺbku mám moc veľkú, ale šírka by sa ešte mohla na chrbte popracovať. A zosubtilniť nohy. To je vždy môj väčší problém. Proste kvadricepsy obrovské, hamstring. Takže sa chystáš pracovať a prísť na jar v čo najlepšej forme? Uvidím, či pôjdem na jar, ale áno, a keby aj na jar nepôjdem, tak určite ma uvidíte ešte na stage. A už v totálnej forme. Akože v takej, že nemôžeš nič povedať.
Dobre, a ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a ideme držať prsty tvojim dievčatám. Ďakujem krásne, ahojte. Pre tých, čo by nevedeli, máme tu aj Dominika Plančára, ktorý participuje ako spoluorganizátor na tejto súťaži Tatranský pohár. Dominika, ahoj. Ahoj, pozdravujem. Takže Tatranský pohár. Prečo Tatranský pohár práve v Prešove? Tatranský pohár v Prešove práve preto. Názov Tatranský pohár chceš vedieť. Jasné. A prečo ten názov? Tatranský pohár preto, lebo 35 rokov sa to volalo Tatranský pohár a chceli sme zachovať ten názov Tatranský pohár bez toho významu, aby to bolo, či to je tam. Je to jedno, že to je v Prešove, vždy to je Tatranský pohár a má to svoju tradíciu. Preto zachovaný názov Tatranský pohár. Dominik, vieme, že ty pracuješ aj ako tréner, takže si pripravuješ nejakých súťažiacich. Máš tu aj dnes nejakých zverencov? Mám tu jednoho zverenca, ale dnes ako divák, čiže nesúťaží. A čo tvoje plány? Aj možno ako tréner, aj ako spoluorganizátor súťaží? Moje plány sú celkom jasné, mám to v hlave úplne jasné a sú také, že aj naďalej pripravovať pretekárov. Samozrejme, aby boli čo najúspešnejší pretekárov, čiže úspešných pretekárov. A plány v organizácii súťaží, chcem robiť ďalšie pohárové súťaže. Úplne niečo nové, na iný štýl. Nechcem to ešte teraz predbiehať alebo dávať to nejako do eteru. Nech sa ľudia nech ostanú prekvapení, ale majú sa na čo tešiť. Dobre, takže dúfam, že sa aj my z Labs Teamom vidíme s tebou na ďalších súťažiach, na ktoré budeš spolu organizovať. Tak držíme prsty do budúcnosti. Ahoj. Ďakujem, teším sa. Ahoj. A dnes tu máme aj Adelu Ondrejovičovú. Adela, ahoj. Ahoj. Čo ty vlastne robíš tu na Tatranskom pohári, keď vieme, že nesúťažíš, pretože si pro? Tak prišla som sa pozrieť a mám tu nejakých pretekárov. Ty pôsobíš aj ako trénerka, takže koľko pretekárov tu máš, aj mužských, aj ženských? Tak máme klub teraz nový s Karinou Antovskou, s bikinárkou bývalou, tiež úspešnou reprezentantkou. A máme tu 4 pretekárov. Adela, čo tvoje plány na najbližšiu dobu? Vieme, že si teraz absolvovala Olympiu. Teraz sa chystám do San Marina, ktoré bude za 6 týždňov. Takže ako vyzerá teraz tvoja príprava? Tak trošku som polavila, lebo nedá sa udržať forma 2 mesiace navyše od Olympie. Teraz od pondelka zase pritvrdím. Čo hovoríš na tvoj výsledok na Olympii? Tak som šťastná, že sa mi podarilo vylepšiť minuloročné 14. miesto a dúfam, že to nebola moja posledná Olympia. Máš nejaké partie, na ktoré chceš teraz pracovať, kým nastúpiš na ďalšiu súťaž? Tak trochu mi spadol chrbát na Olympii a samozrejme moja najväčšia slabina nohy. Dobre, tak my ti budeme držať prsty a dúfam, že sa tvojim pretekárom aj tebe bude v budúcnosti len dariť. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.